Dobrý deň, máme tu 2. apríl a s ním ďalšie losovanie o najlepšieho krmiča. A pokiaľ teda neodhrňate vonku sneh, tak môžete si pozrieť toto naše dnešné video. Takže, aby sme sa nezdržiavali, berem kartičky za mesto Kanianku, alebo za obec. Vyberiem jedného, ktorý získa ručne hačkovanú zebričku a výhercom sa stáva, ešte teda, či sú všetky naplnené, vedierka, takže zebrička bola nakrmená a výhercom sa stáva pani Jakubčíková. Takže pani Jakubčíkovej blahoželáme. Kartičky vyberieme. Za pobočku Nováky. Háčem. Tých je viacej, takže budeme aj trošku viac miešať, aby sa všetky premiešali dostatočne. Dobre, takže losovanie prebieha, vyberám. A výhercom sa stáva, môžem ukázať, je to pán Ťapuška. A ako dôkaz, že si teda výhru zaslúži, tak zebrička bola taktiež nakrmená dôkladne. Ako vidím, pán Ťapuška tu neviedol kontakt, tak prosíme, aby nás informoval, aby reagoval na Facebooku. No a ako iste viete, je to už 2. mesiac, čo losujeme výhercov aj o platinovú kartu. Takže ideme losovať výhercov za mesto Nováky. No, jeden už chce byť výhercom, ale dáme šancu aj ostatným, musím to pevnejšie. Chcem, aby sa to dôkladne zamiešalo. Naozaj by som prijal, aby každý vyhral, ale bohužiaľ len jedného teda. Môžeme mu jedného výhercu nájsť. Takže pozerám, či je taktiež zebrička nakrmená. Sú tu aj súkromné údaje, tak z toho dôvodu najprv ja to takto preskenujem, či sú tam všetky informácie vypísané. Dobre, takže takto zakriem. Výhercom sa stáva pani Holá a taktiež zebrička bola nakrmená. Takže pani Holej gratulujeme, získava platinovú kartu v hodnote 20 €. Takže môže využiť naše služby bezplatne po celý apríl, kým samozrejme výhru neminie. A za pobočku Kanianka premiešame. Takže opäť zebrička nakrmená a kanianským výhercom sa stáva pani Vážanová. Takže pani Vážanovej gratulujeme, takisto ako aj ostatným výhercom. A vy, ktorí ste nevyhrali, nezabúdajte, máme pred sebou posledné žrebovanie o túto platinovú kartu, takže budete mať ešte šancu budúci mesiac. Prajem vám pekný, úspešný deň.